Ukrajina bojuje o život. Aj o náš. Jednotnosť západu je bezvýznamná, pokiaľ nie je jasná sila jeho odpovede. Následovným vyhlásením Inés vyjadruje svoju podporu Ukrajine a absolútne odsúdenie ruskej zločinnej agresie. Moje meno je Ina Sečíková. Vojna je stelesnením zla. Tento týždeň si budeme pamätať po celé naše životy. Bezprostredne za hranicami Slovenska ruský agresor rozpútal vojnu proti Ukrajine suverénnemu štátu. Celé generácie obyvateľov Slovenska, ale aj zvyšku Európskej únie žili v iluzornom presvedčení, že vojna stojí v rohu šachovnice dejín a je len nepríjemnou spomienkou na niečo neosobné a síce zlé, ale neurčité. 24. február 2022 nám ukázal, ako fatálne sme sa napriek indíciám za posledných 8 rokov mýlili. Konanie ruského prezidenta je zločin a v Ines ho rezolutne odsudzujeme. Vojna je vždy hrá s negatívnym súčtom. Ako ekonómovia tiež vieme, že nikdy nemá skutočného víťaza. Poškodí všetky strany, porazeného aj dobyvateľa. Ako ľudia vyjadrujeme solidaritu všetkým obyvateľom Ukrajiny a aj my vás vyzývame, pomôžte im. Možnosti je neúrekom, určite ste mnohé z nich videli. Ak nie, napíšte nám, radi vám poradíme. Okrem priamej pomoci netreba zabúdať na tých, ktorí k nám pred vojnou utečú. My v INES dlho presadzujeme zjednodušenie zamestnávania cudzincov. Veríme, že sa v tejto veci konečne podarí dosiahnuť rýchly progres, pretože toto je politika, ktorá pomôže vždy obom stranám. Zároveň budeme politikov, slovenských aj európskych, upozorňovať, aby nekonali v panike. Rastúce ceny a nedostatok tovarov budú nevyhnutne v celej Európe s prievodným javom vojnového konfliktu na Ukrajine a ekonomických sankcií voči ruskému agresorovi. Poškodiť si hospodárstvo cenovými reguláciami, znárodňovaním a centrálnym plánovaním by bolo našou veľkou porážkou. Nedovoľme Rusku pripísať si na pažbu takýto výťazný vrúb. Putin svojim konaním demonstruje, že mu na miery nezáleží. Pritom práve mier je esenciou slobodnej spoločnosti a prosperity. Veľmi si prajeme, aby sme sa čoskoro mohli baviť opäť len o ekonomických témach. Pomôžme Ukrajine, urobme všetko, čo je v silách každého z nás. Aj v bezmocnosti, ktorú cítime, pomôcť môžeme. Napríklad cez humanitárnu zbierku Kto pomôže Ukrajine, človeka v ohrození, či priamou podporou ukrajinskej armáde savelife.in.ua alebo mnohými inými cestami. Linky pripájame aj v popise podcastu. Sláva Ukrajiny!